Vážení Ľubičania, po dôkladnom zvážení som sa rozhodol kandidovať za starostu našej obce. Dôvodom je fakt, že som presvedčený, že vo vedení obce sa musí udiať zmena. Ako poslanci sme niektoré veci nedotiahli do konca. Na ulici pod lesom prišiel som aj s baterkou. Je tu slabšie osvetlenie a ja hľadám 90-metrový cyklistický chodník. Ľudze, neznáte, že ten miliónový chodník je? Do čerta, prestala mi svietiť baterka. Úžasne. Aspoň nevidím, že za posledné 4 roky sa tu skoro nič neurobilo. Ulica pod lesom si zaslúži mať také isté osvetlenie ako hociktorá ulica v našej obci. Poslanci sa starajú o občanov a preto zakúpime pre každého Ľubičana gumené čižmy, aby mohol vyjsť zo svojho domu. A umiestnime tabule s výstrahou, pozor, blato, šmýka sa. A tak ušetríme, lebo dobudovanie chodníkov je oveľa drahšie. Snívali sme o ihriskách, hojdačkách i pieskoviskách. Stačilo by málo, dobre by sa hralo. Návrhy som predložil, veľký šéf ich odložil. Na sochu sme veľa éru dali a tak deťom a Ľubičanom veľký jazyk ukázali. Aby sme sa kvôli ješitnosti a tvrdohlavosti nedožili toho, že naše deti budú v 21. storočí sedieť v škole v kožuchu a mať tzv. Uholné prázdniny a aby naše deti nemuseli do školy chodiť v čižmách kvôli nedokončeným investíciám, poďte voliť všetci Ľubičania, aby sme to spolu mohli zmeniť. Vážení občania, možno ste znechutení z toho, čo sa deje. Možno si neviete vybrať kandidátov, možno sa nechcete zúčastniť volieb. Ja vás preto vyzývam, volieb sa zúčastnite, aby niekto iný nerozhodol za vás.